Čaute, čaute. Dneska tu máme rýbaj s kosťou. Pozrite, úžasný kusisko, kotlety, kde sa spája chuť a textúra v absolútnu dokonalosť. K tomuto rézu si dneska spravíme salzu z pečenej zeleniny, čo znamená, že dneska si necháme ešte pomaly temperovať, ešte pár minút a na grill dáme všetko, čo máme nachystané na grillku. Jednu cuketu, baklažán, paradajky, zelenú papriku, a cesnak. Všetko si to pekne opečeme. Krásne z každej strany. Trošku to narežeme, to ide rýchlejšie. Mäsko si môžeme nasoliť hrubozrnou solou, pôjde o pár minút na grill. V tomto prípade však použijeme aj jednu vychytávku z našej dielne. To je Iberico Mix, ktorý je absolútne úžasnou zmesou vločkovej soli, pomarančovej kôry, celeru, čierneho korenia, ružového korenia. Je to úžasná zmes, ktorou si môžeme tiež dochutiť akýkoľvek mäso, aj hovädzie. OK. Zeleninku si otočíme, aj cesnačík, aby sa mala iba tak z vrchu opiec, znútra by mala ostať šťavnatá. Trošku si prispôsobíme hrebu. A do tejto časti, kde nám krásne duje teplo, šupneme našu kotletu. Takisto jej dáme šancu s týmto našim krásnym mixom. Napriek tomu, že chuť samotného mäsa je dokonalá, so solou v podstate môžeme aj takýmto spôsobom rozvinúť chuť, pokiaľ nám to treba. Na našu pečenú salzu si nachystáme misku, takže decka, stejčik si otočíme. Potrebuje fakt iba pár minút z každej strany, pretože to je mäso, ktoré by sa malo jesť polosúrové, medium rare a samozrejme kto ako má rád. No a za ten čas, čo je na druhej strane, si salzičku vysekáme. Dáme si do misky. Vlastne baklažáne chystáme, to mäkké upečené vnútro. Všetko si to dáme spolu do misky. Stejčik sa nám pomaly peče. Dobre. Papričky. Ideálne je na toto použiť aj mixer, ktorý my tu v záhrade nemáme. Si to posekáme nožíkom. Avšak mixer by nám celkom urobil vďačnú pomoc. Ale ako vravím, vysekáme si toto všetko spolu.
takúto divokú zeleninovú zmes. Pozrite, paradajočky, krásne upečené. Takto sme si prichystali našu salzu z pečenej zeleniny. Cesnačík. Upečený do mäka. Takto. Ešte takto skontrolujeme raz. Z opačnej strany, keďže to príkosti by potrebovalo ešte pár sekúnd. A salzičku si opäť prechutíme olivovým olejom, solou, premiešame. Máme. Trošku soli, trošku citrónu. Salzičku máme nachystanú. Na tanierik si naservírujeme našu salzu. Salza ahumada, salza z pečenej zeleniny, ochutená iba solou, citrónom a olivovým olejom. V tejto našej salzičke si podáme túto kotletu, ktorá sa nám už trošku rozpadáva, ale stále je pritom krásne rustikálna a určite bude moc dobrá. Kvapku oleja, pinč soli, rýbaj s kosťou.